Ahoj, ja som Darcy a vítam vás pri dnešnom videu. Tak, v tomto videu sa zase vrátime k našej starej sérii, ktorá sa týkala templárov, templárskeho rádu. V prvých dvoch dieloch sme si objasnili vznik templárskeho rádu a provinčný koncil z Troyes, kde vlastne vznikla regula na základe vzoru cisterciánskych mníchov. Potom sme si opísali základné pravidlá, reguly, čo templári smeli, čo nesmeli, všetko ohľadom majetku, ktorý mali a vzťah medzi nimi a majstrom. No a teraz by sme sa naspäť vrátili možno k tým pravidlám rádu a ideme sa pozrieť najprv na znaky a hierarchické usporiadanie a neskôr na príjmanie nových členov do rádu. Symbolom templárov sa stal biely plášť s červeným rovnorameným krížom, ktorý im udelil pápež Eugen III, a pečať, ktorá znázorňuje dvoch rytierov na jednom koni. Jej úlohou bolo symbolizovať kresťanskú pomoc blížnemu, chudobu, prípadne spojenie rytiera a mnícha. Rád delil svojich členov do troch základných skupín. Poprvé, jadro celého rádu, a teda aj jeho najvýznamnejšiu zložku tvorili tzv. Bratia rytieri. Jedine oni mohli neskôr zastávať tie najvyššie radové funkcie a jedine spomedzi nich bol volený samotný veľmajster. Druhou skupinou boli bratia slúžiaci, deliaci sa na bratov seržantov, disponujúcich v období vojen Svätej Zemi, a bratov remeselníkov, vykonávajúcich remeselné práce, ako napríklad kováči, krajčíri, obuvníci, drevári, a bratov zbrojnošov, tvoriacich peší doprovod seržantov a rytierov. Ďalšiu triedu tvorili bratia kapláni. Oni mali za úlohu starať sa o cirkevné povinnosti rádu, i keď zo začiatku neboli jeho oficiálnou zložkou. Ich povinnosťou bolo zložiť veľmajstrovi sľub doživotnej poslušnosti. Až týmto sľubom sa definitívne začlenili do rádovej štruktúry. Na najvyššom stupni stal veľmajster rádu, ktorého volila rada 13 hodnostárov a kapitulár. Základnou územno-organizačnou jednotkou templárov boli komendy, ktoré sa spájali do vyšších celkov, provincií, na čele s komtúrom. Vnútorná organizácia života rádu pripomínala moderné spoločnosti s ich početnými pobočkami. Niekoľko domov, ktoré vlastnili tak na východe ako aj na západe. Predstavovalo inštitucionálnu bázu spoločenstiev, okolo ktorých časom vyrastali menšie komunity. Templárom sa človek stával buď na celý život, alebo len na určitú dopredu dohodnutú dobu, po ktorej uplynutí mohol rytier požiadať o jej opätovné predĺženie. Samotný prijímací obrad sa konal v noci v sále susediacej s rádovým kostolom. Nový žiadateľ o členstvo čakal pred sieňou, ktorej zasadala 12-členná prijímacia komisia. V miestnosti vyjdú dvaja rytieri, ktorí sa žiadateľa spýtajú, či sa chce stať rytierom ich rádu. V zapätí sa vracajú späť do sály, aby zistenú informáciu pretlmočili majstrovi. Potom sú už dvere otvorené aj pre samotného žiadateľa, ktorý môže v sprievode rytierov vstúpiť do miestnosti. Tam sa ujíma slova majster a kladie nastávajúcemu rytierovi vopred stanovené otázky, na ktoré žiadateľ odpovedá stanovenou formou. Pred tým, ako sa z neho stane člen rádu, musí prisahať poslušnosť, vernosť rádu aj cirkvi, skromnosť a odhodlanie chrániť i brániť majetky kresťanov. Majster ho poučí o radových pravidlách a trestoch, ktoré je zaviazaný dodržiavať. Potom posledný krát prehovorí majster. Teraz sme vám povedali veci, ktoré máte robiť, a veci, ktorých sa máte vyvarovať. Ak sme vám nepovedali niečo, čo povedať sme mali, pýtajte sa. Boh vám pomôže vravieť ako na dobro. Amen. Rytieri mali len dve možnosti, ako opustiť rád. Buď uplynula ich lehota z utrvania v ráde, alebo mohli požiadať o zvolenie majstra. V tomto predpokladu sa žiadateľ dočkal súhlasu jedine v prípade, že sa rozhodol prestúpiť do rádu s ešte prísnejšími pravidlami, ako boli v rade rytierov templu. Rádové pravidlá a symbolika rádu z novozostavených stanov vyplývalo, že templári boli podriadení len jedinej osobe, a to práve uradujúcemu pápežovi, čo platilo aj o ich majetku. S podporou Bernarda z Clairvaux v
vplyvného muža v pápežovom okolí dosiahli, že rad templárov bol v roku 1124 zaradený do cirkevných štruktúr. Okrem radových regul priniesla spomínaná cesta po Európe aj bohatých donátorov a nových členov, ktorí umožnili, aby sa koncom roku 1129 templári pri Damasku prvýkrát zúčastnili boja proti neveriacim. Tak, toto by mohlo byť pre dneska asi tak všetko. Viem, že dneska to bol trošku kratší diel a bol tam menej informácií, ako zvyklo byť v minulých 2 dieloch, ale na budúci diel sa chcem vrhnúť na templárske vojsko a významné bitky v histórii a na to budem potrebovať celý diel, takže keby som to začal rozoberať dneska, tak potom by som musel dobehovať ďalší diel a nebolo by to tak celistvé, tak potom budete mať vlastne celistvý diel čisto iba o templároch, o ich bitkách, vojnovej stratégii a podobných veciach. Tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste sa niečo nové dozvedeli o templároch a keď vás to zaujíma, tak mi kľudne napíšte na e-mail, ja vám môžem poslať nejaké informácie, nejaké by som povedal materiály alebo niečo také. Samozrejme v popisku videa sú linky a odkazy, z ktorých som čerpal a rôzne iné zdroje. Tak napíšte mi, ak sa vám video páčilo, zanechajte like a odber. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.